Máš bolesť pod pravým rebrovým oblúkom? Neignoruj to. Príčiny bolesti sú rôzne. Najčastejšie sú to žlčníkové kamene alebo zápal žlčníka. Vzniká po dietnej chybe. Prejavuje sa ako kolikovité bolesti, pocit na zvrácanie, zvýšená teplota. Diagnostika je pomocou sonografie a odberov krvi. Ďalej je to zápal pečene, tlak pod pravým rebrovým oblúkom, nevoľnosť, ožltnutie kože a bielok. Býva tmavý moč a bledá stolica. Ďalej je to žalúdočný vred a dvanástorníkový vred. V prípade stolice s prímesou hlienu a krvi treba myslieť aj na kolitídu, to znamená zápal hrubého čreva, pretože pod pravým rebrovým oblúkom sa nachádza ohyb hrubého čreva. Okrem ťažkostí vychádzajúcich z tráviaceho traktu, bolesti môžu byť spôsobené aj z hrudnej chrbtice. Vtedy bolesť ide od hrudnej chrbtice smerom dopredu do brucha. Býva často pri blokáde hrudnej chrbtice. Pri úraze hrudníka, páde, musíme myslieť na zlomené rebro. Pri natiahnutí na natiahnutý sval. Milí moji pacienti, nie každá bolesť pod pravým rebrovým oblúkom je akútna, ale v prípade ťažkosti, ako som spomínala, bolesť, teplota, pocit na zvrácanie, ožltnutie, určite treba vyhľadať lekárskú pomoc. Prajem krásny deň.